autobuse a idem v autobuse 23 a idem si pozrieť letisko Košice, Řecko. Oficiálne som sám v autobuse, nikto tu nie je, všetci vystúpili na Pereš, vodáreň alebo čo to tam bolo, Perešská posledná zastávka, teraz ideme na park pri letisku, snad sa tam dostaneme na letisko. Je to takýto random výletík, ktorý som už chcel dlhšie, proste pozri sa na košické letisko. To som ísť cez deň, je už tma, ale hej, strašne ďaleko to je, akože keď nevystúpiš na OC Optima, tak potom ideš asi kilometr a pol sme išli od zastávky OC Optima a až potom bola Pereš zastávka, čo je to zaujímavé a teraz sme ešte ďalej a strašne brutálne zrýchlil. Takže to bolo zaujímavé. Snad je dobre počuť audio, lebo je to tu dosť slušné. 52, nemocnica Šaca to nás stojí. OK. Chcel by som si pozrieť viacej takýchto autobusíkov, že kde idú až na koniec autobusovej cesty. Takže možno uvidíte, kde končia všade všetky autobusy. Kde končia všade autobusy. Tam je vzadu vidno Optima, toto čo svieti, tak to je Optima. Sme už dobrý kilometr 2 od toho. Dosť cool. Toto červené svetielka, čo sú tam, to je Optima. To je zaujímavé. A vystupujem. Dneska ešte je aj zlé počasíčko, pretože ešte aj prší k tomu a nemám dážnik. A teraz kde je zastávka naspäť? Turcia, letisko. OK, musím si pozrieť, že či idú aj stade MHDčky a ako sa dostali vlastne na letisko. Takže za chvíľu sa ozvem. Takže strašne fúka. Dozvedel som sa, že som vystúpil zastávku pred letiskom a letisko je ešte 15 minút týmto smerom. Takže hej, idem kráčať teraz 15 minút na letisko a to budem mať potom už iba 5 minút na pozrietie si letiska a pôjdem dom. Asi tak to vyzerá. Bohužiaľ, no, vystúpil som na parku pri letisku technickom, či nejakom to priemyselnej zóne tu na rôzne firmičky pekné, high-tech a podobne. Ale letisko je ešte 15 minút kráčania, ešte že tu je chodník. To späť došiel som k opačnému smeru zastávky. O 10 minút stade ide 23, takže buď pôjdem stade, počkam 10 minút, alebo pôjdem ešte 5 minút kráčať a budem 5 minút na letisku. Takže asi pôjdem pravdepodobne na letisko, ne? Ale fúka strašne a je chladno, kropy, takže mi odmrzajú prsty a hej. Trošku hej. Preto som vystúpil, lebo na autobuse písalo, že nejde na letisko, respektíve tam, jak vyskakujú, keď náhodou ste Košičania, tak tam, jak ukazuje cestu, tak ukazovalo proste zastávku iba priemyselná. A ďalej už nebolo, že letisko, zastávka, nebolo to tam vypísané, takže som si nebol istý, že či to ide aj tam, alebo nie. Tak som radšej vystúpil, lebo tam písal letisko a očividne tam nemal vystupovať. Ale už tam, toto svetla, to je letisko. Už tam vidím ďalší transport, airport, niečo international.
Airport. Takže hej, ideme tam. Stihneme to. Keď o 38 odchádza, tak asi o 35 bude odchádzať z Tamade a je 30, takže máme 5 minút. Alebo počkám na ďalšie, tu na už končíme dokonca aj cesta. To je šialené. A teraz kudy? Paráda, teraz môžem ísť iba čisto po ceste. Rozhodol som sa, že pôjdem popri krajnici. Je to len kúsek a tam to je iba 300 metrov. Kvôli 300 metrom by som neprešiel po ceste popri krajnici. Už som prešiel strašne veľa kilometrov po krajnici. Toto ma neodradí, keď už vidím košické letisko. Už je tak blízko na dosah. Už sme skoro tu, už je vidno vežičku. Aj vy ju dokonca vidíte. Tak odlety, prílety. Nechodí tu veľa aut. Dokonca aj múzeum letectva tu je. Dosť zaujímavé. Múzeum letectva. Toto je kartorem. Táto zachádzka je strašne spontánna, strašne nepremyslená. Proste som si povedal, že idem na letisko, tak idem. Mohol som ísť cez pekný biely deň a nie tu na teraz v noci nič nie je vidno. No, paráda. Takej. Akurát som tu nestihol, tam práve odchádza moja 23. To je ono. Mierne som to nestihol, nevádí. Nie. 23, nie. Ale v pohode. Ďalšie ide o 20 minút alebo kedy. Môžeme si pozrieť. Aspoň viem, že tu z tohto nástupišťa odchádza. A ja budem to musieť potom hľadať. Idem sa ešte pozrieť presne kedy. 23 ide o 16:37, to je teraz. A o 17:09. Takže máme nejakých 30 minút. Takže takto vyzerá letisko Košice International Airport. Pekne píše. Tam už čakajú nejakí ľudkovia. Parkovisko dosť veľa autami tu sú. Som nečakal, že tu bude toľko veľa aut. Teraz je krásne vidno na mojich rukách, ako som premrzol, aké sú červené. Brutálne. Jak tu tie proste konce odmrznuté a strašne ma štípu teraz. Takto vyzerá teda letisko, máme tu nejaké reklamné plakatíky z Košic do sveta a ďalej vstupy. Autobusy, taxi, smerovacie veci, nejaký obchodík s predajnými vecami, potom terminály. Tu by sme si kontrolovali batožinu. Tu zve ľudí tu stojí, vianočné ozdoby. Veľmi pekná atmosféra, taká vianočná, hoci sme na letisku. Nečakal som, že tu bude toľko veľa ľudí. Prosím pozor, posledná výzva pre cestujúcich letiacich do Dublinu, urýchlene sa dostanete do výšľadu H. This is the final call for flight to Dublin. Please go to the gate H immediately. Práve odchádza Dublin. London, Stand, Dublin, Zurich. Tieto 3 lety. Na tieto 3 lety čakajú všetci títo ľudia. Odletajú o
Londýn už išiel, pretože bol zatvorený. A Dublin teraz odchádza za pár minút, 20 minút. A Zurich ide tiež až o 19:30. Je to veľmi pekné mestečko. Tiež sa mi to tu letisko také ľudné to tu je. Vianočná atmosféra. Proste si v ľudia čakáš na let, počúvaš hudbičky a potom odletíš. No. Potom niekedy sa natočím, aj keď budem letieť stade. Určite plánujem stade letieť niekde. Minimálne do Londýna, nie do Londýna, do Anglicka, jak sa to volá? Neviem ani, jak sa to volá teraz. To by bolo nie Manchester, ale Liverpool. Liverpool plánujem navštíviť. Spĺňa môj baťoh limity. Spĺňa, let's go. Pohodička. Ale tento by som si nezobral na cestu, jedine kebyže takú nejakú služobnú cestu. Tam sa nachádza veľa ľudí, preto tam nechcem natáčať. Nejaké kancelárie. Požičiavanie auta. Od 8 do 16, takže už tu nie sú. Veľmi pekné. Všetko, čo potrebuješ, základné, tak to máš. Máš tu aj nejakú kaviarničku, tam sú potom zase vypísané lety, aby si sa nezabudol. Môže byť. Veľmi sa mi páči Košické letisko. Zatiaľ to nie je gigantické, ale pekné. Snažili sa tí, čo tu dizajnovali, aj čo tu dávali tie ozdoby. Pekno. Vyzerá to tu dosť pekne, útulne. Dobre, ešte si chcem pozrieť, koľko stojí veci v tejto reštaurácii. A neviem, že majú tu kavičky za 2,70. Môže byť. Docela fajn ceny. Čakal som to horšie. 3 euríčka, 2,50. Plus v pohode. Pravidelné lety z Košic, Bratislava, Praha, Viedeň, Londýn, Luton, Kyjev, Varšava. Myslím, že z Bratislavy budú dotované. Do Prahy by som si poletel niekedy si vyskúšať letieť z Košic do Prahy. To bude veľmi fajn. A tak, no, to je asi všetko z letiska. Ideme ešte vonku. Brutálna zima. Nevádí. Majú pekné kostečky, parkovisko. Prekvapuje ma, koľko veľa je tých aut. Veľa taxíkov a tak, ale je aut normálne. Pamätám si, ako sme tu vyšli cez tento vchod, sme vyšli s kamarátom, keď to boli, a tu na nás čakal kamarátov detko a nás zobral domov. Veľmi krásne. Tento úsek si pamätám, ináč nič z košického letiska si nepamätal. Absolútne nič. Iba toto parkovisko, nasadli sme do auta a išli sme tam tou cestou, ktorou som teraz kráčal. No, preto som si to chcel pozrieť tu na, že asi teraz není veľmi dobre počuť, lebo to tu nás fúka.
ale hej, preto som si chcel pozrieť Košické letisko. To nie je zaujímavé. Není veľmi, ale je to dosť fajn. Je tam dosť veľa miesta na sedenie, čož ma prekvapilo. A aj takým letiskom. Som spokojný s letiskom v Košiciach. Môže byť. Takže idem teraz už iba čakať na autobus. Idem naspäť do Košíc. Strašne veľa ľudí zasleduje. Ale nečakal som, že to bude až také plné. Tu je ešte z boku letiska. Mám ešte 10 minút. No a z boku letiska ideme odlet jedného lietadla 05 odlieta a na 09 ideme na ten autobus. No, už je 17:05, už by pomaličky malo vzlietať. Tak uvidíme, či vzlietne. No, už sa niečo deje. Už by mohli letieť. Dobre, asi nič z toho. Idem na autobus, lebo tento už nechcem zmeškať. Zašiel som si ešte kúpiť pečivo tu na tomto chodíku a už idem domov. Toto je len taká súpka. Pečivo som si kúpil